Jan Hruška je slovenský spevák, ktorý spieva od svojich mladých liet. Jeho speváckymi vzormi vtedy boli pre neho Beatles, Tom Jones či Elvis Presley. Jan Hruška spieval v rôznych hudobných skupinách a veľa skúseností nazbieral počas účinkovania v zahraničí, napríklad v Španielsku, Nemecku, Taliansku alebo v Chorvátsku. Od roku 2001 nahral celkom 7 albumov. Ako spevák bol hosťom v niektorých televíznych programoch, z ktorých spomeňme Kaviareň Slávia či Chalupárium. S ktorým známym slovenským hercom naspieval Jan Hruška v duete pieseň Priateľstvo. Vážení diváci, pieseň Priateľstvo, vieme, s kým naspieval pán Jan Hruška, Priatelia v Novom meste, s Michalom Dočolomanským. Áno, s tým nezabudnutelným a fantastickým hercom a spevákom, ktorý už žiaľ medzi nami nie je. Nuž, ale taký je život. Jedni odchádzajú, iní prichádzajú. Na Miška nám zostáva krásna spomienka, ale ja v tejto chvíli srdečne vítam a pozývam na pódium pána Jana Hrušku. Vážení priatelia, nasledujúce chvíle patria jemu a vám. Pán Jan Hruška.